Garinča, v Brazílii. Ale nie! 1300 host? Ježiši Kriste, Pane Bože, to som takýto nedostal v živote mojom krátkom. By som si otvoril pivku, ale došlo mi. No, máte nejaký už test? Osobnostný test. A budeme to rozberať po jednej, hej? No. To užité často pomôcť ruchu kolem sebe? Ne. 20 minutes later. Vyhodnotí test. No, ukáž. No, ja som to hovorila! Ja som to hovorila. Je to tam. Ban za to, že tam ukazoval klip Žijeme len raz na asi štvrť sekundu, tam si obliekal plavky týpek, štvrť sekundu a dostal ban na deň. Ja už znamená sa budem streamovať. Miško, ako mi to vyreportovala? Average reportoval Resta. Skrvec, nemusel si zrovna Resta nahlasiť za ten zadok. Nie len ja, celá moja komunita, proste ako aj moji všetci suby, proste ako tu sa budú dodržiavať pravidla. Ešte nejaký úsmev nahodil. Pozri a ten ksi ešte nejaký spokojný so sebou, že dobre som mu dal, týbo, nahlas, reportoval som ho, dobre. Čo ťa napadlo? Vieš čo, ja som len tak sedel a mi tak napadlo, čo tak Kike dať zahrať nejaké... Ona chce ísť si robiť autoškolu, tak ja, že zabriem volanča a zaprašiny doma a dáme nejakú autoškolu a potom si říkam, že chce sa mi sťahovať nejaká autoškola, mám eurotraky, dáme eurotraky. A jak to hrala, som si ríkal, ty vole, ideme po dvoch rokov, či koľko som to nehral. Dúfam, že mám svoj starý save, lebo to je môj save asi z troch rokov, kde som vybudal sa. Bol som v strate 50 tis a stále som sa dostal do plusu. 5 minutes later. Idem po pivku a volant. Dáme sa asi oznova, nech vidíme proces, hej, lebo ja sám neviem, čo tam už bolo na tom účte, vieš. Prečo sa ženské samé? Jaj? Je to jasné. Starý kamionista, to sa pozná. Starý spodený kamionista, to som ja o 10 rokov. Vítojte, ahojte. A jedeme, chlapci. Si otvoríš si pivec. Predjazd, ja nejazdím proste, bez pivka. Rádio ma ešte zaujíma, čo si dáme? Wohoho! Porádne country, správne kamionista. Chlapci moji, ideme na to. České hitovice, chlapci, čo chcete? Hop, čip, hop, čip. Čo sa tu vrtím? Lepší pohľad je? Aha. Mám tu 2 sekundy. Ja som nevidel zora, že tam je proste onej. Prečo to nám horšia kýka? To sa teraz mi dajte, ja sa dostanem na cestu a uvidíte, že to pôjde. Som proti smere, jaj? No a čo? Do koho som nabúral? Čaute chlapci, som doma. Teraz som ukážem, jak sa parkuje. To mi vždy išlo. Dajte mi sa bodíky. Toto je jediná vec, čo mi v Eurotrackoch išlo. Lepšie nezaparkuješ nikdy. To je tvoj dom. To vyzerá skoro jak táto budova, kde som ináč. Dáme tam rok, neboj sa. Radio Mental. Francúzsky Mental. To nedočiahne až do Francúzska. Wow! Máme 3 hodiny 30 pred sebou. Chat, ja vás tam odveziem. Neviem, čo vezieme, ale odvezieme to v pohodičke. Jedeme 70-ka, vyberieme porádne zákrutku, čo? A neseme tovar 198 km. Pesiatka, sme vo Viedni, chlapci, vítajte vo Viedni. Rýchlo ven. 150 km nás čaká. To je taká pohodička, ten Eurotrack, čo? A teraz, keď si chcem ísť po ďalšie pivko, tak mám nechať kamión ísť dopredu a bežať do chladničky? Musím nejakú rovinku vychytať, počkaj. Z toho obalu to musím zobrať. Mám? Ty vole, ten musel mať už... Dobre stresy zo mňa. Nezodpovedný vodič, prosím ťa, čo zastalo?
Sieme, chodči teď pohodičky, aj inak mi to ide. Ajaj. Stane sa. No toho sa mi stane, ale stávaj normálne v aute, keď som. Zase vidím, že... Do faka ten pravý odbáčací a potom, že do... A zase hen. A tam, ale mám ísť. Linecké koláčiky, že? Jaký trest? 57 som išiel, to ešte v limite. Už sme tu, ide sa parkovať. Nechaj, kam to mám dať, chlopci? Minulé na prvý krát som zaparkoval. A? Chlopci moji... Musím sa vám chať priznať. Raz som šoferoval pod vplyvom alkoholu. Bolo to veľmi nezodpovedné odo mňa a hnusné a mali by ma zavrieť za to. To není možné. Ty si našiel klip. Kedy? Dalo by sa zvyknú na to zase, neviem. Prečo obiehaš ty retard? No chápeš toho retarda? Ty koň. O týden sa vidno to sa... Poď sem. Máš Miklo, ako nejako máš Miklo? Nejako máš Miklo, čo mám teraz robiť? Vykolajilo ma, no. 81 eur. To ma nebude dvihnúť niekto? Je to hra s tým zamestnávateľom? No to som videl, ale tam mi dača strhnú určite. A papere nezobrali, čo však to sa stane, že ťa prekotí proste, kamión ťa vykotí. A mne sa videjka furt viac ako... Ste sa pomiatli? Hasiči, ja te ste, ty debilko sa vybúral nejaký. Neschopný kok. Nevytrapiem sa, nevytrapiem sa. Servis, halo. To je 5000 eur? Ďaká Bohu za automatické uloženia. Sme trošku ofekovali, ale už nepôjdem. Ja už nepôjdem, chlopci, ja už nepôjdem späť od toho lineca. Teda ja brzdi retardérom. No. Sorry. Som otváral pivko. No ale teraz pozdrav 80-ko, ideme do zakruty. Ajaj! Páni policajti tam boli. Poďte vy hovna. Wow! Sej, chlapci, nič sa nedieje, nič sa nedieje, pohody, pohody. Tak odbočím ja. On nabúral do mňa! Nikto sa nekúká, ponajčiari neexistujú. Čo som ti nabúral? Však nikto nie je vzadu. 120 eur on tak. A ty debilko, však obieham tak spomal. Aj, aj! Asi pohoda. To čo sa tu deje? Vrtuľník na ceste? To ste idioti, alebo čo? Vrtuľník na... Ste asi dementní, že? Vrtuľník na ceste. To tá vrtuľa ma proste šľahá. Oh. Áno, ďakujem! Tam s policajti, čo ja sa niekedy do nich narazím? Alebo to policajt, keby som na dole. A on nič. A on nič, úplne pohoda. On nič. 20 eur. Ja to neplatím, ale. Poďme, nie? Už je to hore? Tak ty si idiot! Zarobenú máme. Koľko sme máme peňaží? 16 000 chlopci, dneska sme zarobili fajno. Bola to sranda, ale je čas ísť. Idem. Čus, čus, čau, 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 ahoj. Ahoj, čau, vidíme sa na budúce. Čus, ahoj. Ahoj, čau, čus.